Zdravím všetkých, ktorí nás sledujú a týmto videjkom by som vás všetkých chcel pozvať na skvelú akciu, ktorú chystáme tento rok prvýkrát. Nesie názov Syndicate Autofest a bude sa konať 14.8. v nedeľu na parkovisku v Hrabove. Všetky kontakty a GPS súradnice budú pod videom, takže určite nás nájdete. Všetci ste vítaní, aj všetci, ktorí sú zvedaní na túto Corvettu Z06, takže príďte určite nás pozrieť a podporiť. Bude skvelá hudba, dobré jedlo, pekné auta a dúfam aj dobré počasie. Jedna dôležitá informácia, v prípade zlého počasia budeme musieť nútení akciu presunúť, pretože všetká snaha a úsilie by vyšlo na zmar. Budeme tam mať dve súťaže, teda v dvoch kategóriách. Prvá bude o najkrajšie auto festu, budú 3 miesta a druhá súťaž bude online cez facebookovú stránku a bude hodnotená podľa lajkov. Takže všetci ste vítaní 14.8. v nedeľu o týždeň na parkovisku v Hrabove. Čaute. Big old dreams in real life. Crown king and his beautiful wife. We don't like to sit on our throne, no. Truth be told, we ain't never home. Maybe cause there is a whole world just waiting for us. Many things created by the God we trust. And it's a shame, it's a shame. We don't even sleep in hotels, sleeping in the plane, on the plane. I wanna go to London, Tokyo, Paris, LA, New York, Chi-Town, Sydney, Spain.